vážení páni, všetci milovníci dýchovej hudby, priatelia, možno muzikanti medzi vami, možno Slováci, možno Češi, bratia, ale privítala vás svojou úvodnou orchestrálnou polkou s názvom Svižná, dýchová hudba, Drietmanka! Samozrejme kapelník Jarko Múdry, toho určite poznáte všetci. A o ostatných členov vám poviem trošku neskôr. Priatelia, ja som skutočne veľmi rada, že sme dnes mohli prísť na tento koncert. Asi z mnohých médií už je omielané naša téma dvojročná, takže nebudem veľa okolo toho rozprávať, ale musím povedať, že pre nás, pre muzikantov je skutočne česť a sviatok, keď si môžeme ísť zahrať. Niekedy, keď som sa ráno zobudila, tak my bývame pri hranici, tak si hovorím, idem si na Moravu nakúpiť. Teraz to už bohužiaľ nie je takto úplne možné, pretože už potrebujete všeličo možné registrovať, vyplniť a je to skutočne sviatok. Takže my sme sem dnes prišli, celá dýchová hudba Drietmanka, ako ju vidíte, tešíme sa. No a čo vám môžem sľúbiť, že vám prinesieme kúsok Slovenska. Pokiaľ sú tu takí, čo sa na Slovensko nemôžu dostať, tak my vám to Slovensko prinesieme sem. Takže na úvod to bola Svižná, niečo z vášho súdku a teraz to bude cez Drietomu, teče voda čistá, niečo zase z toho nášho. Tak nech sa vám príjemne počúva. Tak ako tiekla aj v tej skladbe. Ja len pripomeniem, že hoci je tá skladba naozaj veľmi stará, my máme taký svoj špecifický šat hudobný notičkový pre ňu a je to práve z toho dôvodu, že ju upravil náš niekdajší dlhodobý kapelník Jaroslav Múdry starší. Je to tatínko od niekdajšieho nášho, teda terajšieho nášho kapelníka.
a samozrejme aj nášho tenoristu a ešte mnohých ďalších, to vám nebudem našu genézu rozprávať, lebo je toho takto veľa a prišli sme počúvať pesničky však. Takže, akurát hold patrí samozrejme Jaroslavovi Mudrému staršiemu za to, že napísal a upravil rôzne krásne skladby. No a v jeho šlapajach samozrejme idú rôzni ďalší muzikanti, ako napríklad Romanko Mikláš, to je ten tretí po mojej ľavici, po vašej pravici. A náš Romanko takisto upravuje, píše nádherné skladby a jedna z jeho úprav je skladba Rekrútska, ktorá má názov Keď na jeseň chlapci rukujú. Zanechajú mamku aj minú. Prišla jeseň, ja som musel uvodať svoju najmilejšiu za mne. Prišla jeseň, ja som musel uvodať svoju najmilejšiu za mne. Poslal som jej vojny za ní. Všetci si rozumieme spoločne. No a je niekto taký, kto Drietomanku počuje prvýkrát? Nikto? Áno, sú tu traja mladí muži. No tak ja vám niečo poviem o Drietomanke. No poviem vám napríklad to, že Drietomanka pochádza z obce Drietoma. To je asi jasné. A pokiaľ viete, boli ste niekde v Drietome, niekto z vás niekedy? Je to hraničný priechod starých Hrozenkov Drietoma. Nikto? Áno, jasné. A takisto ste boli aj v meste Trenčín. Však krajské, obrovské, nádherné mesto, mesto módy. No, tak tá Drietoma leží približne tých 5 kilometrov, čiže my si tak povieme na Slovensku, že čo by kameňom dohodil. Takže, kto pôjdete do Trenčína, určite sa zastavte v Drietome, možno si dáte štamperlík u nášho kapelníka Jarka Mudrého a možno si len tak vypočujete nejakú dobrú dýchovečku. Takže, to bolo niečo z nášho, také z našej oblasti, no ale my z našej oblasti pomaličky neodchádzame, ešte zahráme jednu zmes krásnych ľudových skladieb a začneme tou Cez Drietomu teče.
Už bolo? Aha, tak počkajte. Drieton studolinu, ale tak drieton majú tam stále. Takže nech sa vám páči, kto poznáte, kľudne si s nami zaspievajte. Baby.
Že náš vlastný muzikant nás prišiel podporiť. Takže ďakujeme, srdečne ťa zdravíme. To ste asi nepočuli, chalani. Chalani ťa nevidia, ale keď prídeš za nami dozadu potom cez prestávočku, tak si všetko vyrovnáme. Dobre, priatelia, no a keďže som takto trošku premostila, tak premostím aj v tom našom hudobnom repertoári a od tých poliek a valčikov sa trošku oddychneme a zahráme vám skladbu, ktorá je veľmi známa, ale mierne taká netypická predýchovku. Bude to skladba, ktorú preslavila slovenská speváčka, veľmi dobrá, jej meno je Marika Gombitová, no a asi vám už nemusím veľa rozprávať o tom, že to bude práve jej najslavnejšia skladba s názvom Vyznanie. Takže nech sa vám v podaní Drietovanky naozaj páči. Please, please,
Moderuje, spieva a kto vie, možno bude niekedy spievať aj operu. Ďakujem krásne, áno, niekedy treba mať veľké sny, ale niekedy sa treba sem tam aj zobudiť. A my sme sa práve zobudili a zistili sme, že áno, aj tá naša dýchovka je nám dobrá, stále nám pristane, stále nám pasuje, tak sa k nej s radosťou vrátime. Je to skladba nasledujúca s názvom Išli bratia do hájčka. My sme si ju zahrali od jedného nášho kamaráta.